Počúvaj, poznáš Košice? Poznať? Nie. Košice nepoznám, ale viem, že je to mesto na východe. To je pravda. Poznáš Hviezdoslavovo námestie? Áno, poznám. Viem, že je v Starom meste. Presne tak. A poznáš Banskú Bystricu? Nie, nepoznám, ale viem, že Banská Bystrica je na strednom Slovensku. Výborne. A poznáš tieto hory? Áno, poznám. Viem, že sú to Tatry. Vieš, kde sú? Sú na juhu Slovenska? Nie. Sú na severe Slovenska. Áno. Ale viem, že Tatry nie sú na západe Slovenska. Ale nepoznáš celé Slovensko. Musíš viac cestovať. To je pravda. Chcem poznať celé Slovensko. And guys, if you want to know more about this topic, check out the description to watch our full lesson.